A vlastne ty si to skombinoval, hej, lebo vlastne ty si prenajímal 2 izby a v jednej si býval, hej. Áno, tak to bolo, no. Čiže v princípe akože si to zobral tak, že tretina si vo svojom a 2/3 máš nájomcov, hej? To som ešte nevedel vtedy dobre počítať, tak som si nejak spočítal, že koľko stojí jednoizbový byt a koľko štvorizbový. Keď som si to vydelil na izbu, tak sa mi zdalo, že štvorizbový je zadarmo. Potom som zistil, že to je spoločné jadro a podobne, ale takto nejak to začínalo. OK. Čiže reálne tí nájomcovia ti platili čo, že 2/3 hypotéky, alebo? Nejak tak to mohlo byť v danom období, áno. OK. Dobre, ale keď sa na to tak pozerám, čiže toto je inak dobrá cesta, lebo v Amerike vlastne majú také tie bytové, také tie domy, že dom so 4 bytovými jednotkami a oni hovoria, že kúp si ten dom, v jednej tej bytovej jednotke budeš bývať a budeš sa starať o tých svojich 3 nájomcov, tým pádom máš najväčšiu istotu, že tí nájomcovia sa budú správať slušne, nezničia ti to a zároveň vieš, ktorý z nich, ako keby, ktorých si tam chceš nechať dlhodobo a ktorých sa pokúsiš radšej zbaviť, lebo tomu ubližujú. Čo vlastne to je veľmi podobné, akurát, že nemáš 4 dvere do bytu, do 4 bytov, ale vlastne máš 1 dvere do jedného bytu a potom do 3 izieb, hej. Bola to taká zmenšená verzia, vychádzala z mojich možností. OK.